ho niekto iný. Však máš vodítko. Kto vie, po čom si teraz postúpal? Nechcem to vedieť. Prosím, Ty by si mi skrátil vodítko. Už grca. Sa ti zatočila hlava. Počkaj, nekúš ma. Počkaj. Ja ho dvihnem a ty ho odmotáš, dobre? Nieke! Ty strašný pako. Strašne pako. Aj ty. On normálne ťahá. Však mi skoro roku utrhol. Tebe nezlomil niečo? Počkaj. Posunulo. Ťa posunul. Ty kokos, ale keď som ho mal ja, on normálne zatiahol a on urobil salto vo vzduchu. S ním trošku pobehaj, nech sa na to, čo máš na to. Ty s ním pobehaj. No ale ja nemám vodítko. Tak si ho zober. Vidíš, nech sa si ho zobrať a chceš si pobehať. Ja ťa nepochopím. Ty, bez jeden. Jaký máš popad? Ten bol. Tá fontána. No. Oh. Priamy zásah. Priamy zásah. Jaj, ty pes. Zašpinil ma. Páč. Mám čisté rifle, ty maniak. Sadni. Sadni si. No, si nesadne. Ty nesi taký chudný pes. No, ona samotná. Zdochnutý úplne. Nejak za ním nestiahnu, Matúš. Nehovor. Vždycky záleží na tvoju cestu. Niky, poď sem, Niky. Poďte. Niky, poď sem. Že unavený asi. Nemáš za čo, Matúš. Koľko je hodín? Niky, poď sem. Niky ide pomaly. Už je unavený. Počkaj. Zdá sa mi, že není moc unavený. Podľa mňa aj psychopat. Keby som ho povedal. On pozri, jak si láhne. Obiehaj ma. A čo ide ku mne? Niky. On sa na mňa schal a potom sa rozbehne. Pekne okolo stromu. Matúš, nemyslíš, že si na féri? Si zaberal. Už máš rozcvičku. Tak keď ukážem trénerovi, tak na mňa aj uverí. Aha. Á, prečo som... Zvenčím na. Vracej sa. Tam ti takto pozri. Odkvetaj.
Čak. Nepal. Tento pes nedokáže byť kľudný. A tak sa ti len hlavu sem položí. Pozeraj na teba, to je strašne zlaté. Niky. Daj to, tunak. Tak ho Prečo ide okolo mňa? Obehni ho. Niky. Niky, Niky. Nehrozí. Dobre. Ne, počkaj, ne, okolo mňa nechoď. Stoj. Ne, však pôjdeme niekedy vyvenčiť. To môjho.